letná turistická sezóna bola približne ako v lani, čiže dobrá, silnejší sa z nás dal júl, slabší august, ale celkovo hodnotím, nakoľko boli tých akcií, každý týždeň v meste niečo sa dialo, tak hlavne júl bol silnejšie, pretože boli lepšie počasie a tie akcie spravili to, že bolo, myslím si, hlavne víkendy boli veľmi plné a tak celkovo hodnotím pozitívne tú sezónu. Nebol nejaký náraz oproti minulému roku, ako bolo to približne na tej istej úrovni, ale pozitívne to hodnotím. Z nášho pohľadu hodnotíme horšie, ako sme čakali. Horšie ako priemer z dôvodu rekonštrukcie Kamerovskej ulice a následne zlého počasia. Dva najväčšie faktory, ktoré nám ovplyvnili sezónu negatívne. Z môjho pohľadu ako podnikateľa by som mohol zhodnotiť turistickú sezónu ako úspešnú vzhľadom na to, že sme mali určite dosť zákazníkov, aj spokojných zákazníkov. Vyplýva to teda hlavne z toho, že pokiaľ má kultúra, mestská kultúra dostatok finančných prostriedkov, dokáže z toho robiť kultúrne podujatia, Šťavnici, tak vlastne my máme potom aj dostatok zákazníkov. Tak z môjho pohľadu táto sezóna, čo je práve za nami, bola, by som povedal, najúspešnejšia za moje obdobie podnikania. Akože príliv turistov do nášho mesta, by som povedal, že toto leto bolo najväčší. Šťavnica sa dostala do povedomia, dostáva sa do povedomia z roka na rok viacej a ľudia si začínajú všímať, že Šťavnica je mesto a kde je a prídu sa sem pozrieť. A nemalým oným patrí k tomu aj podujatia, ktoré sa tu v lete robia. Nie ich málo, ale dotiahnu sem ľudí, ktorí prídu za kultúrou, prídu na víkend, ostanú tu. Takže tak nejako. My sme spokojní s letnou sezónou. My sme mali najlepšiu sezónu za 6 rokov prevádzkovania nášho zariadenia. Ja si myslím, že sme mali veľmi bohaté kultúrne leto, za čo by som chcela teda poďakovať kultúrnemu oddeleniu v Banskej Štiavnici. A jednak sme robili vlastné akcie, rôzne ochutnávky, programy pre rodiny s animačným programom, folklórne popoludnia. Bola určite lepšia ako tá vlaňajšia. Máme dve zariadenia a obidvoch sme cítili, že sa nám k nám vracajú hostia a že hodnotia aj, že sa veci v meste ako zlepšili, že to mesto je krajšie, takže sa sem rádi vracajú. No a máme aj také väčšie podujatia tradičné, ktoré nám na ten skautský dom hlavne ako sa nám vracajú, tak bolo to dobre tento rok, určite lepšie ako v lani. Som rád, že Banská Štiavnica a ponuka v Banskej Štiavnici, podnikatelia v Banskej Štiavnici, že sme nezaspali. Myslím si, že aj tento rok sme podnúkli kvalitný program a kvalitné služby a z toho sa odvíjala aj, myslím si, relatívne celkom úspešná letná turistická sezóna. Mne asi neprislúcha hodnotiť tú sezónu, oveľa lepšie to urobili podnikatelia. Čo by som vyzdvihol, je jasný význam podujatí na turistickú sezónu. Myslím si, že zlepšiť, čo najviac Šťavničania pociťujú, je, že by sa mala predĺžiť tá turistická sezóna. Skončí Salamander a v Šťavnici je mŕtvo. Proste ešte víkendy niektoré prídu nejakí ľudia ako tak, ale cez týždeň je všetko prázdne a to je najväčší, čo by sa malo zlepšiť. Druhá vec, čo ja pociťujem, čo by sa malo vyriešiť, je parkovanie v meste. To je neustály problém od turistov sťažujúcich sa na papučovanie, ale tým nechcem ublížiť mestskej polícii, oni si robia svoju robotu, len akože problém parkovísk a parkovania, to je také, čo si myslím, že veľmi v tomto meste chýba a nie je doriešené. Rozhodne chýba Šťavnici pešia oddychová zóna. To je základný faktor, ktorý ovplyvňuje turizmus vo veľkých mestách, historických mestách, ktorý my tu nemáme a chýba nám. Podľa mňa ako podnikateľa by sa mohlo zlepšiť vlastne všetko. Len musí byť daná nejaká koncepcia alebo nejaká vízia, vlastne nejaká zhoda podnikateľov, ktorí by sa dohodli, že vlastne akým smerom to zlepšenie by malo ísť. Vymyslieť mokrú variantu. Máme akcie, ktoré sa rušia tým, že začne pršať. S tým by sa malo niečo robiť, zamyslieť sa nejakou mokrou variantou. A potom ďalej viacej drobnosti, čo sa týka možno
parkovania, možno služieb, možno obchodíkov. Akože jedna akcia, ktorá je pre mňa a pre podobných mojich kolegov, ktorí máme reštauračné zariadenia a máme letné terasy, je proste nonsense, aby som ja o 22. hodine vyhodil turistov z terasy, ktorí prídu a dajú si večeru a ja im musím povedať, žiaľ Bohu, je 22.00 a ja musím terasu zavrieť. Takže propagácia celkového regiónu Banskej Štiavnice. Čo je dlhodobá úloha, je naozaj rekonštrukcia historického centra, hlavne teda ciest, budov, a čomu sa musí venovať podľa mňa väčšia pozornosť v budúcnosti, tak to sú verejné priestranstvá, parky, oddychové zóny, taká infraštruktúra pre tých návštevníkov, ale aj pre obyvateľov mesta. A potom také tie chronické problémy, ktoré nesúvisia úplne, nedajú sa vyriešiť akože hneď, ale skôr netreba rezignovať na nich akože doťahovanie. A to je napríklad parkovací systém. Ten bude vždy problém v Štiavnici, ale dá sa každý rok o 5% zlepšiť. Je to už lepšie, máme viac jazyčné tabule, ale zase je tam ďalej 10 vecí, ktoré sa musia dotiahnuť. Viete, tak toho je naozaj veľmi veľa. Odbehli sme veľký kus cesty, čo sa týka budovania Banskej Štiavnice aj regiónu ako kvalitnej destinácie cestovného ruchu, ale sme na ceste. Ten cieľ naozaj kvalitného regionálneho produktu je ešte veľmi ďaleko. Dôležité je, že všetky koncepcie a všetky aktivity, ktoré spoločne mesto a podnikatelia pôsobiaci v meste a v regióne robíme, že idú a majú ťah na jednu a tú istú spoločnú bránu. To znamená, všetky góly, ktoré dávame, sú, dá sa povedať, sú úspešné. Myslím si, že odpoveď na všetky alebo na mnohé otázky podnikateľov tu existuje. A to znamená združiť sily a združiť prostriedky a najať profesionálov, ktorí budú tie otázky riešiť. Padla tu zmienka o koncepcii. Koncepčnosť je veľmi dôležitá, pretože turizmus je zložený z mnohých služieb a z mnohých atraktivít a to všetko musí do seba zapadať. Druhá vec je kvalita. Veľa vecí sa tu dá zlepšiť a ako ukazuje prípad pani Baraňovej a starého hostinca, všetci sa máme čo učiť. A región je tu na to, aby sme zdieľali tie najlepšie poznatky a učili sa jedného od druhého. Znova sa vraciam k tomu istému spolupracovať. Práve keď združíme sily a prostriedky, budeme môcť propagovať celý región smerom von, pretože konkurencia nespí. Posledným bodom je sezónnosť. Zdá sa, že tie podujatia došli na svoju medzu. Určite nemôžeme robiť veľké open-air podujatia mimo sezóny. A preto treba pracovať s produktom. Treba zlepšiť napríklad prácu múzeí, ale nielen to. Treba zatraktívniť produkt a to tiež nemôže robiť jednotlivec. Môže to ale robiť organizácia, ktorá všetkých združuje. Čiže pre mňa, aby som to zhrnul, odpoveď je práve v tom. Založiť organizáciu, ktorá sa o to všetko bude starať.